Vítajte pri novom videu. Dnes tu máme prvý unboxing na túto sezónu 2023/24 a bude to celkom zaujímavá pyrotechnika, ak ste si už mohli všimnúť podľa názvu a miniatúry. Pretože dostal som ponuku na takúto pyrotechniku, tak som to zobral a myslím, že už to nemusím ďalej obkecávať, sú tam naozaj zaujímavé veci a môžeme si to ísť otvoriť. Ako môžete vidieť, tak je to naozaj pekne zabalené, pretože tieto veci sa nemôžu poškodiť. Ideme si to vyprázdniť a pozrieme sa, čo tam je. Pozerajte na to, už sme sa trošku pohli. A ako hneď môžete vidieť, tak sú tu takéto vecičky. Cobri 8, ďalšie dve, takže tento rok budú naozaj nabité videá. 100 gramov, ako môžete vidieť, však všetci to poznáte. Dva kusy, sú to naozaj drahé petardy a v tejto dobe to zohnať je dosť ťažké, takže dosť sa z nich teším. Uvidíme, v čom to použijeme, možno v nejakom teste. Mám už celkom dobré nápady, takže dve Cobri 8, to je naozaj super. Keď si to trošku ďalej odbalíme, tak môžeme vidieť staré Dumbum 30, teda myslím, že sú staré. No, tak sú to tie stredné. Jedna najnovšia. A tri takéto, tieto horšie, ale aj tak je to jedno, však búchajú dobre. Takže 4 kusy Dumbum 30, tie už sa tiež nevyrábajú vôbec, takže tie sú tiež super. Dumbum 30. Ďalej tu máme nové petardy Dumbum 5G, je to tá najnovšia výroba, ale tiež sa nevyrábajú, takže zase rarita. Túto výrobu som ani nemal, takže uvidíme, ako búchajú, ale myslím si, že mala by to byť klasika, pretože 100 gramov majú, takže F4, Dumbum 5G. Ďalej tu máme viac výplne a nejaké náhodné petardy. Nightwolf. Všetky tieto petardy, ktoré mám aj málo kusov, sa naozaj zídu, pretože chystám test, v ktorom otestujeme všetky petardy. Takže to by malo byť cez 100 druhov. Ďalej tu máme nejakú ďalšiu petardu, vôbec nepoznám. Je to Tara. Moje obľúbené salónkové petardy, tieto naozaj milujem, ale sú strašne drahé a tiež sa nedajú už zohnať. Neviem ani, aká je toto veľkosť alebo číslo, ale majú 3 gramy, takže sú poriadne. Ešte pár salónok, tieto sa mi zdajú trošku väčšie, ale gramáž tu nevidím. Takže neviem, možno sa to neskôr pozrieme. Petardy Thunder Color. Stále vidíte, aký je, tieto petardy vám normálne takto dojdu, to sú úplne šitné petardy, fakt neodporúčam. Potom tu máme takúto vec, je to Giant Maroon, ale nemá obal, je len v takomto šitnom obale, pretože neviem vlastne prečo, ale je tak a je to proste 200 gramová petarda, takže úplne jedno ak vyzerá, ale hlavné je, že je tam tých 200 gramov. Knot je trošku predlžený, to si ešte upravíme. Nemyslel som si popraviť, že tento rok budem mať túto petardu, ale tak vidíte, zase v nejakom videjku uvidíte aj vybuchnúť. Ďalej tu máme, ani neviem čo, nejaké fontánky, včeličky, nejakú detskú pyrotechniku. Pokračujeme ďalej, máme tu zase výplň. Potom tu máme takéto petardy, Titan Blitz 3, modré. Tie som tiež nikdy nemal, 4 gramy ak pozerám, takže naozaj zaujímavé petardy, uvidíme ak búchajú. Nejaká náhodná rímanka asi, alebo svetlica, alebo čo to je, skôr asi svetlica, ale nepoznám, neviem, uvidíme zase vo videjku. Ako môžete vidieť, zase nejaká krabica všelijakých petard. Tieto mám najradšej, pretože sú tam naozaj zaujímavé veci. Môžete vidieť Big Bang 8G. Netuším, aká je toto petarda. Nejaké zuky alebo žuky, neviem čo to je. FP3, zase niečo náhodné. A ešte viacej týchto saloniek. Zase nejaké poriadne, neviem. 3 gramy, takže 3 gramové, ale toto sú fakt jedny z mojich najobľúbenejších petard. Petardy Funke Pirát, ktoré som tiež vždy chcel a teraz ich už mám. Môžete vidieť, že ich naozaj veľa. Som zvedavý, ak búchajú, pretože tie piráty od Funke, čo mali 2 gramy, tie boli fakt super. Toto by mohlo byť niečo podobné, ale tak nikdy som to nemal, takže neviem. Gramáž je tam 140 gramov, takže
1,4 gramu na piráta, tak uvidíme. Zase krabička s náhodnými petardami. Nejaká biela, nepoznám. A zase nejaké náhodné tieto prskajúce guličky. Naša obľúbená petarda Doom Boom Black, takže všetko možné. Ešte tu aj nejaký Titan Blitz, tuším sa to volá, hej, to je tuším cracklingový. Takže zase zaujímavé petardy. Potom tu máme Doom Boom 50, uvidíme aké to sú. A sú to tie nové, tie som zase nemal, takže zase teším, že niečo nové. Tiež sa nevyrábajú, ale superové petardy. Môžete vidieť aj kvalitu knotu, naozaj pekná. Sú tam 3 kusy, takže skoro plné. Keď sa pozrieme ďalej, tak výplň. Nejaká dymovnička od Jorge, nepoznám, nejaká zelená, uvidíme. Ďalšia od Jorge, tentokrát fialová, asi to istá iná farba. Nejaké náhodné single shoty, Doom Boom a potom tieto dve od Funke, tie sú celkom pekné, je to skoro to isté ako Doom Boom. Petardy Doom Boom F2, tuším škrtacie, zase som nikdy nemal, takže super, že niečo nové. Možno si natočíme nejaký testík. Náhodná petarda Titan Blitz. Naozaj malé petardy, ale uvidím, jak búchajú, pretože 3 gramy je dosť veľa. Toto sú tuším fontány Scream, alebo niečo proste Scream, uvidíme čo to je, asi fontány. Zase zaujímavá vec, tiež som nikdy nemal. Nejaký náhodný pikopirát. Výplň. A ako môžete vidieť, to je už aj všetko, boli tam naozaj zaujímavé veci. Aj F4 a potom hlavne kopa petard, ktoré som nikdy nemal. Takže zhrnieme si to a ešte sa vám ozvem. Tak, máme to tu už naskladané na kope. Ako môžete vidieť, tak je toho celkom dosť, hlavne tých náhodných petard a potom týchto nádher, ktoré tu máme. Tak začneme tuto zľava. Náhodné petardy, tie mám fakt najradšej, to ma najviac potešilo, pretože budú do testu a nikdy som tieto petardy nemal skoro väčšinu. Nejaké fontánky a náhodné petardy ďalšie. Potom tento kolík, to je asi nejaká svetlica, neviem. Možno nejaká pochodeň. Nejaké scream fontány pravdepodobne, single shotka, Doom Boom 30. Za tie som rád, pretože tie sa už nedajú zohnať, vlastne nič z tohto sa už moc nedá zohnať. Tie kobry ešte, hej, ale... Tak, potom tu máme dymovničku, kobru 8, Marona, ďalšiu kobru 8, toto sú fakt čupy, na tie sa teším, pretože s tým si niečo odpálime, možno aj len tak na voľno a už sa to naozaj kopí, takže na tento rok budú fakt bomby, pretože však viete, ak to je, má sa to zakazovať a neviem čo, takže potom budem musieť točiť Česku. Ale tak zatiaľ to máme takto, nejaké tieto salónkové petardy, ktoré tiež mám fakt rád a sú superové od Funke, 3 gramy, naozaj šupy, balík starých, ale vlastne nových dumbumiek 5 gramových, tie sú tiež fajnové, balík Doom Boom 50, sú tam 3 kusy, takže celkom dosť, už tie nové, tie sú dokonca lepšie než tie staré, že vraj. Potom tu máme tieto Doom Boom 2 škrtacie, nejaká single shotka, ďalšie salónky, Funke Pirát, čo som fakt dlho chcel a teraz ich už konečne mám, takže som zvedavý na test. A potom tieto Titan Blitzy sa to tuším volá, to je tiež Funke, takže máme tu taký polský unboxing viac menej, takto to nejak vyzerá všetko pokope. A naozaj superová pyrotechnika, teším sa z toho a môžete mi napísať, čo by ste chceli vidieť v teste, ale tak vlastne otestujeme si pomaly všetko. To je asi všetko pre toto video. Ak sa vám páčilo, nezabudnite dať like, ak ste tu nový odber. Zatiaľ sa majte a čaute.